Budeš stať pred napisom? Nie, nie, nie. Prvý vstup urobíme pri bazéne. Nech ľudia vidia, že na to máme, ne? Ale teraz budem sedieť tu a banery budú za mnou. No a potom sa ešte musí spojiť s Hajkou, aby ste doladili stratégiu na Brblavého. Ale on sa nechytí ako Lipštajn. Čo myslíš, že je impotent? Neverím, že sa ten upotený trtko nedal namotať na kozy a nejaké prasačinky na Facebooku. Tak, dobre, ja som pripravený. Fakt chceš dnešnú šibenicu venovať Adamovi Bartovičovi? Vieš čo, neser ma aj ty. Stačí, že ma serie on, ne? No ale však je z tej istej redakcie. Ľudia sa na to teraz budú pozerať inak. Čo to malé uvreštané pivo? Á. Malá škaredá drzá soplaňa? Tiež o tebe furt píše. To je fakt. A vieš prečo? Lebo ju nemá kto poriadne vytrtkať. Tak je besná. Vidíš, tak to dáme na net. Abo vieš čo? Ja ich urobím naraz obi dvoch. Serem na ľudí. Budú sa na to pozerať tak, ako my im to predostrieme. No. A je mi jedno, že je niekto z nich mŕtvý. O mne klamať nikto nebude. Môžeme? Prvýkrát. Zdravím vás, priatelia. Takže koho dnes zavesíme na našu šibenicu?